Takže čaute. Ukážeme si, ako porazím podzemie na Sfgame prvé. Prvý kľúč a prvé podzemie. Vylepším si silu. Výdrž. Strašidlo. Porazím ho? Áno. Tu máš, ty svinia. Keď ma tak porazil. Dobre. Ešte mu zostalo. A epic! Jú! Epic! Skúsime dať aj druhého. Epic. Koslivec. Áno, porazil som aj koslivca. Skúsim aj tretieho, ale to sa mi už asi neporazí. Dobre, takže uvidíme sa u ďalšieho videa. Za týdeň čaute.